Monitorovanie životného prostredia pomocou dobrovoľníkov je častým predmetom aktivít občianskej vedy. Slovensko má z minulosti veľa nespracovaných environmentálnych záťaží, o ktorých sa málo hovorilo, málo sa o nich vedelo, ale v prostredí pôsobia ako časovaná bomba, takže hovoriť o nich a zmapovať ich je akýmsi prvým krokom možnej náprave. Také niečo nie je možné pre jedného človeka, je veľmi ťažké aj pre štátnu organizáciu, ale možno dosiahnuť významný pokrok s pomocou veľkého množstva miestnych dobrovoľníkov. A väčšinou najdôkladnejšie poznajú miesto ľudia, ktorí na ňom žijú a deti si často všímajú ešte viac ako dospelí. Takže lokalizácia environmentálnych záťaží prostredníctvom outdoorovej hry, to je školský projekt Enviroza, o ktorom nám viac povie magistra Veronika Páričková. Enviroza je teda školský program, ktorý vznikol v roku 2013 a je vo formáte outdoorovej hry. Bol vyvinutý za účelom získavania a šírenia informácií o environmentálnych záťažiach. Enviroza bola inšpirovaná geocachingom, kde teda ľudia môžu chodiť na pekné, zaujímavé miesta a hľadať nejaké poklady. Ale v Enviroze sa teda nehľadajú poklady, ale hľadajú sa environmentálne záťaže. Tento školský program mal tri také hlavné kroky. Prvý bol hľadať tieto environmentálne záťaže, druhý bol určovať ich v teréne a tretí skórovať. Čiže žiaci za splnenie týchto krokov získali nejaké body alebo skórovali. Teda bola to bodovacia súťaž. Enviroza je určená pre žiakov druhého stupňa základných škôl a pre stredné školy, lebo tá tematika environmentálnych záťaží je taká náročnejšia. A takisto, ako už bolo viackrát spomenuté, sme chceli osloviť viac aj tie vyššie ročníky škôl a hlavne stredné školy. Je to webová stránka, kde si škola vytvorila svoj profil a vytvorila si hráčskú skupinu so žiakov celej školy, nemuselo to byť z jednej triedy. Potom vlastne si žiaci spolu s učiteľom vybrali nejakú environmentálnu záťaž, ktorá je v ich okolí. A o tejto environmentálnej záťaži tam boli nejaké informácie a mali tam GPS súradnice. Takže prostredníctvom GPS alebo smartfónu oni túto záťaž v teréne išli hľadať. A mali tam o nej získať určité informácie, ktoré boli vopred určené. Išli teda žiaci s učiteľom do terénu, vyzistili tam informácie o tej environmentálnej záťaži, ako vyzerá, aká je veľká, kde sa nachádza, či je v blízkosti nejaké chránené územie, nejaký vodný tok, ktorý by to mohlo ovplyvniť, či je tam nejaké znečistenie a všetky tieto informácie si v teréne zaznačili vopred vytlačeného hárku. Takisto mali túto environmentálnu záťaž samozrejme aj nafotiť, ideálne z rôznych uhlov, aby sme my získali, aj keď tam teda nie sme, čo najpresnejšiu predstavu, ako to na tej lokalite vyzerá. A keď sa vlastne s týmito získanými informáciami vrátili do triedy, tak vyplnili taký online formulár, kde zadali všetky získané informácie. Prečo sme vlastne túto hru vyvinuli, tak hlavný dôvod bolo to, že týchto záťaží máme na Slovensku niekoľko tisíc a oni sú uvedené v informačnom systéme environmentálnych záťaží. Odborníkov na Slovensku na environmentálne záťaže samozrejme nie je niekoľko tisíc ani niekoľko sto, takže nie je fyzicky možné, aby oni tieto lokality chodili pravidelne kontrolovať a pozerať, či sa tam niečo zmenilo. Takže vlastne títo žiaci spolu so svojimi učiteľmi sú ako keby takou predlženou rukou týchto vedcov a odborníkov a získavajú aktuálne informácie z terénu. Tým, že vlastne oni tú záťaž nafotili a napísali o nej tieto informácie, napísali o nej nejaké svoje vyjadrenie, tak naši kolegovia, odborníci na environmentálne záťaže, získali prehľad, čo sa s tou lokalitou deje. Táto školská hra v podstate trvala vždy jeden školský rok. Každé kolo bolo od septembra do júna, kedy žiaci získavali informácie a nahrávali ich do systému. A vždy na konci školského roka naši kolegovia, odborníci na environmentálne záťaže, si tieto údaje postupne prechádzali, pozerali si fotky, čítali si vyjadrenia týchto žiakov
keď mali nejaké nejasnosti, tak napríklad tých žiakov kontaktovali, aby si to ozrejmili. A keď bolo treba, tak vždy teda na konci toho školského roku išli do terénu také sporné lokality pozrieť a zistiť, že teda naozaj sa tam niečo zmenilo, čo by bolo potrebné zaznamenať. Žiaci popri týchto potulkách mali možnosť aj objaviť nové environmentálne záťaže. Nie vždy boli naozaj nové. Niekedy to bolo tak, že žiaci si teda mysleli, že objavili niečo, nejakú novú skládku odpadu, ktorá ešte nebola zaznamenaná v systéme. Ale niekedy sa naozaj stalo, že objavili nejakú úplne novú lokalitu, ktorá doteraz nebola zaznamenaná. Takže týmto nám naozaj pomáhali. Okrem tohto mapovania sme vždy mali v Envirze nejaké sprievodné súťaže. Tie boli zamerané skôr na to, aby žiaci viac šírili povedomie o týchto environmentálnych záťažiach. Takže mali sme napríklad súťaž sci-fi, kde mohli napísať sci-fi príbeh, že ako si predstavujú život bez environmentálnych záťaží. Ďalej bola súťaž infoška, kde mali zorganizovať nejakú informačnú aktivitu, či už to bola nástenka, alebo nejaká krátka prednáška napríklad na obecnom úrade, alebo pre svojich spolužiakov z iných ročníkov. A potom sme mali súťaž fotozáťaž, fotografickú súťaž, kde vždy robili fotky na nejakú zaujímavú tému. Možno aj z celého Slovenska, či sa dozvedeli, že tie záťaže, ktoré oni pomohli lokalizovať, či s nimi niekto, ich majiteľ alebo štát, niečo ďalej robí a likviduje ich. Tak informácie, ktoré žiaci získavali, fotografie, ktoré nafotili a vyjadrenia, ich také osobné vyjadrenie o tej lokalite, sa vlastne na konci školského roka premietli do informačného systému environmentálnych záťaží, kde bola taká samostatná kolónka, že tieto informácie získali žiaci zo školského programu Enviroza. Takže tam tí žiaci priamo videli, že to, čo oni získali na tej lokalite, sa teda zobrazí v tom informačnom systéme environmentálnych záťaží. Také tieto informácie už priame, že či sa s tou lokalitou niečo robí, od nás nezískavali. To už si mohli dohľadať potom oni sami v tom informačnom systéme. Tým, že tie informácie boli prepojené, tak vlastne aj tých žiakov to tam presmerovalo a vedeli sa tam aj oni zorientovať. Vždy na konci školského roka bola vydaná aj záverečná správa o tomto školskom programe. Takže tam vždy tí žiaci si vedeli prečítať, že koľko záťaží sa zmapovalo, ktorá skupina zmapovala najviac záťaží, ktorá skupina vlastne vyhrala tú súťaž, či tie skupiny objavili nejaké nové záťaže a či teda to boli naozaj tie nové záťaže, ktoré potom tí naši odborníci, kolegovia uznali, že sú teda pravoplatné nové záťaže. Takže vlastne takto tí žiaci získavali takú, alebo mali takú spätnú väzbu o tých ich získaných informáciách. Ešte by som sa chcela spýtať, že čo bola cena, keď vyhrali? Tak tým, že to bola teda súťaž a bodovacia súťaž, tak samozrejme ich úlohou bolo získať čo najviac bodov, alebo v podstate sa to dalo aj rovnať tomu, že tie body, najviac bodov znamenalo, že najviac tých záťaží zmapovali. A chceli sme ich motivovať, aby teda sa do tej súťaže zapojili. Takže výhry boli také zaujímavé. Boli to zážitkové ceny a boli to celodenné exkurzie pre vlastne celý ten kolektív. Niekedy tam išli tí, čo to mapovali, tie záťaže, plus ešte mohli zavolať spolužiakov. Bolo to teda pre takú celú triedu, pre tých 30 až 40 žiakov. A vlastne my sme im hradili dopravu, všetky vstupné, strávu. Tie exkurzie boli vždy rozdelené na také dve časti, že jedna časť bola vlastne venovaná nejakej zaujímavej lokalite environmentálnej záťaže a druhá časť bola nejaké zaujímavé prírodné alebo kultúrne miesto. Okrem toho všetky zapojené hračské skupiny na konci školského roka vlastne dostali také poďakovanie za pomoc pri riešení problematiky environmentálnych záťaží, ktoré sme im na začiatku sme im to posielali my a potom vlastne si to oni mohli v rámci tej stránky, alebo teda učiteľ si to mohol stiahnuť a každému žiakovi vlastne na meno presne vygenerovať. Zaregistrovali ste napríklad zmenu postojov žiakov k svojmu okoliu? Máte od nich nejaké takéto informácie alebo boli ste s nimi v kontakte napríklad na tých exkurziách? Tak na tie exkurzie sme samozrejme s nimi chodili a teda tak
všimli sme si, že už majú tak viac informácií, keď sme chodili na tie lokality environmentálnych záťaží. A takisto aj z tých sprievodných aktivít, hlavne z tej infošky, z ktorej oni potom písali také krátke správy, tak tam sme videli, že vlastne si museli tú tematiku trošku naštudovať, keď chceli napríklad urobiť tú nástenku alebo zorganizovať nejakú tú prednášku na škole, tak sme videli, že sa do tejto problematiky hlbšie dostali. Takisto napríklad sme si teraz v poslednej dobe sa tá Enviroza realizuje už iba formou tej fotografickej súťaže Fotozáťaž. A tak, taká pikoška, že som si všimla napríklad, že keď sme to zdieľali na Facebooku, tak to zdieľalo mesto Sereď a vyzývali tam ľudí, že zapojte sa do tejto súťaže, aby ste informovali o halde, o čo tu vlastne máme v okolí, že takto, aby ste poukázali na ten problém, čo máme v okolí svojho mesta, aby sa to už viac začalo riešiť. Všimáte si, že by sa to naozaj viac riešilo, keď sa to takto verejne predostrie? Tak ako všímam si, že je dosť taká veľká aktivita teraz aj z Ministerstva životného prostredia, že aj pán Budaj dosť túto problematiku propaguje. Aj sú kadejaké šoty v rozhlase a v rádiách. Dosť veľký tlak je aj na to východné Slovensko, vlastne tam sa tí sami obyvatelia ozývajú, takže dostáva sa to do povedomia, ale tým, že je to taká téma, ktorá je, alebo riešenie tohto problému je tak finančne náročné, že to nie je záležitosť niekoľkých mesiacov, tak ako myslím si, že je to teda na niekoľko rokov. Ale hovorí sa o tom viac a dúfam, že sa to bude aj viac tak akčnejšie riešiť a tie záťaže sa budú odstraňovať. Že sme nevyberali len záťaže, teda z toho balíka, toho množstva záťaží sme nemohli vybrať také, kde hrozilo pre deti nebezpečenstvo. Ale museli sme dôkladne zvážiť práve tú bezpečnosť, aby sme ich neposielali na lokality, kde im hrozí nejaký pád alebo vyslovene nejaké poškodenie v dôsledku chemikálií zdravia. Takže naozaj tam boli veľmi precízne vybrané tie lokality, na ktoré deti chodili. A možno si viacerí aj povedia, že prečo posielame deti na nebezpečné územia. Ale v rámci aj takých informačných a metodických dní, ktoré sme mali pre učiteľov, tak sme im vysvetľovali, čo je lepšie, keď deti sa budú hrať na takých územiach bez toho, aby vedeli, aké nebezpečenstvo im tam hrozí, alebo keď dopredu budú informované, že kam idú a aké sú tam nejaké nástrahy a nebezpečenstva. Takže aj toto bol dôvod, lebo naozaj kolegovia nám ukázali fotku, kolegovia, odborníci naši na envirozáťaže, ako sa deti hrajú v pesticídnych skladoch, kde otvárajú tie nádoby na chemikálie, kde tam majú hojdačky, pneumatiky, bunkre si tam robia. Takže naozaj strašidelný obrázok a to nám dalo takú ako vieru a silu ísť do toho projektu. Napriek tomu, že tam bolo viacero otáznikov, či je to bezpečné, není, či to nie je veľmi ťažká téma, ale zostalo v nás také presvedčenie, že má to význam, keď už, tak aspoň informovať tých žiakov a detí, že sú aj takéto nebezpečné miesta v ich okolí, aby o nich vedeli. Keď sa do projektu zapoja, darí sa ich udržať? Zúčastňujú sa opakovane? No, Enviroza je taká špecifická tým, že vlastne oni mohli ísť na tie lokality iba raz. Takže keď už sa raz škola zapojila a dajme tomu si vyčerpali vo svojom okolí tie lokality environmentálnych záťaží, ktoré mohli mapovať, tak v podstate sa už nemali ako zapojiť, jedine, že by šli ďalej, čo by znamenalo, že by si museli ako škola prenajať, dajme tomu autobus alebo ísť nejakou verejnou dopravou. Takže tie prvé školské roky, ten 2013-2014 a 2014-2015, bol taký veľký boom, že sa zapojilo pomerne do škôl, mapovali, naozaj sme videli, že medzi sebou súťažia o tie body, že ktorá škola teda vyhrá. A potom tie aktívne školy vyčerpali ten svoj potenciál, by sa dalo povedať. A žiaľ Bohu, potom nastal taký útlom, ktorý sa nám už nepodarilo až tak vykryť. A pred dvoma rokmi sme vlastne prehodnotili Envirozu a zistili sme, že tým, že už od toho začiatku spustenia projektu prešlo v podstate 5-6 rokov, tak aj na tých školách sa tí žiaci obmenili. Tak sme vlastne vymysleli
takú novšiu variantu, že školy, ktoré už tie záťaže zmapovali, môžu ísť na tie lokality v podstate na novo. Keďže sú tam noví žiaci, niekedy aj noví učitelia, takisto aj tie lokality sa zmenili. A napriek tomu, že teda mohli ísť na novo na tie lokality, sa nám už ten záujem tak nepodarilo vzbudiť u tých škôl. Čo sme mali také spätné väzby, tak veľa učiteľov nám hovorilo, že je to náročná téma. Nie je taká príťažlivá, samozrejme, ako nejaká ochrana lesov alebo recyklácia, odpady, klimatická zmena, o ktorej sa teraz hovorí. Tieto environmentálne záťaže nemajú až také meno a taký cvenk. A takisto sme mali spätnú väzbu, že je to trošku náročnejšie. Mali sme vlastne k tomuto programu sériu metodických dní, kde sme učiteľom presne vysvetľovali ten postup, ako sa majú prihlásiť na tú web stránku, ako to tam nájdu a ako tam majú pracovať. A tým, že tá hra má teda tie tri kroky, musia pracovať aj v teréne, aj v triede, získavať tie údaje, tak učitelia nám hovorili, že je to trošku teda také náročnejšie. Naozaj tí zapálení učitelia si to boli schopní teda naštudovať, dostať sa do toho systému, premyslieť si to a motivovať tých žiakov, ale častokrát tých nových, ktorí sa do našich aktivít nezapájajú vôbec, sme nevedeli motivovať ani na tých metodických dňoch, kde sme im to osobne vysvetlili. Takže toto bol taký problém s tou Envirozou. V podstate posledné roky sme už realizovali len tie sprievodné súťaže. Mali sme ešte sprievodnú súťaž Aktivuj sa, kde žiaci mohli vyzbierať vo svojom okolí odpad, mohli osloviť obec, aby im pomohla so zabezpečením kontajnera alebo nejakých pomôcok. A mali sme ešte teda tú fotografickú súťaž, do ktorej sa nám začalo zapájať viac a viac žiakov. Čo by ste poradili ľuďom, ktorí by chceli projekt podobného typu, možno nie až takého veľkého rozsahu, ale projekt s zapojením verejnosti realizovať možno v nejakom inom odbore, čo je kľúčom k úspechu? Tak my sme sa to tu tak s kolegyňou presne sme to tu rozdiskutovávali. Tak určite treba mať dobrý tím ľudí, ako my máme výhodu v tom, že teda tu máme aj kolegov odborníkov, ktorí sú aj grafici, aj informatici. Máme tu kolegyňu, ktorá nám pomáha s jazykovými korektúrami, takže keď to má byť taký komplexnejší projekt, tak treba mať asi takú rôznorodosť medz ľudí, ktorí vám vedia pomôcť, lebo však nikto nevie všetko. Potom sme zistili, že treba, aby to bolo čo najjednoduchšie. Že tá Enviroza nám sa už nezdá zložitá, lebo ten systém poznáme, ale naozaj od tých nových učiteľov sme dostali spätnú väzbu, že je to náročné, že oni teda nemajú toľko času, aby si to všetko študovali, čo sa týka tej registrácie tej web stránky, potom teda treba ísť so žiakmi do terénu zase pracovať s počítačom, takže tie projekty by mali byť čo najjednoduchšie. Proste človek príde do terénu, naozaj odfotí nejakú rastlinku a pošle fotku, že toto som našiel, zistil som, že je to ten a ten druh, rastie na takom stanovišti. Takže toto sa nám osvedčilo asi mať dobrý tým ľudí a aby to bolo čo najjednoduchšie. A potom treba s tým neustále pracovať. Tým, že aj tá Enviroza vznikla v roku 2013, kde bol nejaký tým ľudí, ktorý ju vytvoril, potom vlastne sa tomu venovali ďalší ľudia a v podstate za tie roky existencie tam bola dosť taká veľká fluktuácia ľudí, ktorí sa tej Enviroze venovali. Tak naozaj je dobré, že keď sa tomu asi venuje jeden človek, ale treba sa tomu naozaj venovať. Treba komunikovať s tými ľuďmi, oslovovať, propagovať to, odpovedať na maily, vymýšľať nejaké možno novinky, aby to teda nestagnovalo, aby to stále pre tých ľudí bolo príťažlivé. No treba tomu proste venovať dosť času, aby to teda potom tak nešlo do útlmu a do stratené. Ďakujem veľmi pekne. Želám veľa úspechov pri zapájaní občanov do takýchto projektov. Ďakujem.